1. júlu vypovedala nemocnica s poliklinikou Prievidza so sídlom v Bojniciach zmluvu so zdravotnou poisťovňou Dôvera. Dôvodom sú zmluvné podmienky, ktoré nezohľadňujú reálne vynaložené náklady nemocnice na poskytovanie zdravotnej starostlivosti. Jedná sa hlavne o mzdové navýšenie u lekárov, ale takisto aj minimálnej mzdy. Okrem Bojnickej nemocnice vypovedali zmluvy s Dôverou aj nemocnice v Považskej Bystrici a na Myjave. Všetky tri sú v zriadovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja. Vypovedaniu zmluv predchádzali samostatné rokovania jednotlivých nemocníc, ako aj spoločné na úrovni Trenčianskeho župana. Trenčiansky samosprávny kraj ako zriadovateľ nemocníc je informovaný o vypovedaní zmluv a plne podporuje všetky tri nemocnice v úsilí vyrokovať si viac finančných prostriedkov za poskytnutú zdravotnú starostlivosť. Žiaľ, nerozumieme tomuto kroku vedenia nemocníc, pretože sme sa len nedávno dohodli s Asociáciou nemocníc Slovenska na nových zmluvných podmienkach, tak aby kryli aj zvýšené mzdové nároky. Všetky nemocnice združené v tejto asociácii s novými podmienkami súhlasili. Výpovede zmluv, ktoré tu považujeme za politické divadlo. Ako ďalej zástupca poisťovne uviedol, cieľom stretnutia bolo zo strany nemocníc podať výpovede a nie rokovať o konkrétnych zmluvných úpravách. Zôverom majú tieto nemocnice momentálne dohodnuté výhodnejšie cenové podmienky ako s najväčšou zdravotnou poisťovňou. Samosprávny kraj argumentuje aj tým, že Asociácia nemocníc Slovenska je dobrovoľným združením právnických osôb, lôžkových, prípadne iných zdravotníckych zariadení. V súčasnosti ich zastrešuje 67. Jej poslaním je spoločný postup pri riešení problematiky v oblasti ekonomiky alebo legislatívy a podobne. Vyjednávanie zástupcov Asociácie nemocníc Slovenska je rámcové a nezohľadňuje konkrétne podmienky daného regiónu, už vôbec nie dané nemocnice. Závery rokovania Asociácie nemocníc Slovenska majú pre nemocnice združené v ANS len odporúčací charakter, ako to bolo aj v prípade zdravotnej poisťovne Dôvera. Teraz plynie trojmesačná výpovedná lehota zo zmluvy. Krajské nemocnice vrátane Bojnickej tento čas využijú na rokovanie s poisťovňou. Počas plynutia výpovednej lehoty budeme s poisťovňou rokovať o zmluvných podmienkach. So spomínanými nemocnicami sme pripravení rokovať, pretože nám záleží, aby naši poistenci mali bezproblémový prístup k zdravotnej starostlivosti. Trenčiansky samosprávny kraj bude nápomocný pri rokovaniach nemocníc s poisťovňou Dôvera o nových zmluvných podmienkach. Poistenci Dôvery sa na teraz o zabezpečenie zdravotnej starostlivosti v Bojnickej nemocnici obávať nemusia. Môžem uistiť pacientov, poistencov zdravotnej poisťovne Dôvera, že počas tejto doby im poskytneme plnú zdravotnú starostlivosť v plnom rozsahu. Naši poistenci momentálne sa nemusia ničoho obávať, pretože plynie výpovedná lehota, počas ktorej máme dostatok času, aby sme s konkrétnymi nemocnicami našli riešenie a našli dohodu na novej zmluve. Iná situácia môže nastať v prípade, ak sa nemocnica s poisťovňou nedohodne. Potom bude poistencom Dôvery poskytnutá iba neodkladná zdravotná starostlivosť tak, ako to ukladá zákon o zdravotnej starostlivosti. Nemocnica s poliklinikou Prievidza so sídlom v Bojniciach je spádovou oblasťou pre zhruba 140 000 obyvateľov. Poistencami zdravotnej poisťovne Dôvera je približne 15% jej pacientov.